rodinné bývanie v trojizbovom byte, kde máme mesto na dosah. Znie to ideálne? Poďme sa pozrieť bližšie. Interiér je vzdušný a zrekonštruovaný. Sme v kuchyni spojenej s obývačkou a jedálňou s výstupom na terasu. Ďalej tu máme hlavnú spálňu, detskú izbu, šatník a kúpeľňu s toaletou. Už žiadne hľadanie parkovania, vaše vyhradené miesto priamo pred bytovým domom, to je pohodlie každý deň. Terasa? Áno, ideálna na grilovanie, večerné vínko alebo hru s deťmi. Tu vznikajú tie najkrajšie spomienky. Tento byt má všetko, stačí už len jedno, rozhodnúť sa. Kľúče už čakajú, budú vaše? Zavolajte.